V prípade, že ste sa rozhodli naštartovať svoj biznis a podarilo sa vám získať svojho prvého klienta, čaká vás vystavenie faktúry, po ktorej sa môžete začať tešiť na svoj prvý podnikateľský príjem. Cieľom tejto videoprezentácie je oboznámiť vás s tým, čo všetko musí obsahovať vaša prvá faktúra a ako by ste mali postupovať krok po kroku pri jej vystavovaní. Je to pomerne jednoduchá záležitosť, ktorú si veľmi rýchlo osvojíte. Čo všetko by mala vámi vystavená faktúra obsahovať? V zákone o DPH sú detálne upravené faktúry platiteľov DPH. Kto je a kto nie je platiteľ DPH sa môžete dozvedieť v samostatnej videoprezentácii. Ďalšie náležitosti určuje aj zákon o účtovníctve. Ako začínajúci podnikateľ alebo podnikateľka, či už ako živnostník alebo SROčka, väčšina z vás bude vystavovať faktúru ako neplatiteľ DPH, preto sa počas nasledujúcich minút budeme venovať práve jej. Nie všetky z uvedených údajov sú povinné, ale v praxi je ich uvádzanie zaužívané a určite v tomto smere nebudete chcieť vyčnievať zradu. Na vystavenie faktúr si môžete zakúpiť tlačivo v predajni s kancelárskymi potrebami alebo zaobstarať špeciálny software, dokonca prakticky v každom účtovnom programe nájdete možnosť vystavovania faktúr. Na internete môžete ďalej nájsť online služby vystavovania faktúr. Úplne si však vystačíte so súborom vytvoreným vo vašom textovom alebo tabulkovom procesore. Vzor faktúry nájdete aj na stránke podnikajte.sk. Všetky kroky, ktoré sú spojené s vystavením vašej prvej faktúry, si ukážeme na príklade. Živnostník Jan Novák začal podnikať ako stolár a podarilo sa mu získať klienta, pre ktorého vyrobil 4 kusy stoličiek v hodnote 70 eur za kus. Svojmu prvému klientovi chce vystaviť faktúru. V prvom rade je potrebné na faktúre uvieť názov faktúra a jej číslo. Číselný rad si môžete nastaviť ľubovoľne. Odporúčame vám však doň vložiť aj označenie roka, čo vám v budúcnosti pomôže lepšie sa orientovať medzi jednotlivými faktúrami. Jan Novák sa napríklad rozhodne pre číslovanie od 1101, čo znamená, že ide o prvú faktúru v roku 2011. Ďalšie faktúry budú s číslom 1102, 1103 a podobne. Ďalej uvedie ako dodávateľ svoje identifikačné údaje zo živnostenského oprávnenia. Sú dostupné aj na stránke živnostenského registra ZRSR.sk v prípade právnických osôb obchodného registra ORSR.sk. Názov, ulicu, poštové smerovacie číslo a mesto, IČO, ktoré mu pridelili na živnostenskom úrade, DIČ, čo je 10 miestne číslo, ktoré má uvedené na kartičke z daňového úradu, ďalej názov banky a číslo účtu. Odporúčame vám pri názve svojej firmy uviezť aj vaše logo. Rovnako v tejto časti alebo v hlavičke alebo pete faktúry môžete uvieť svoju www stránku či e-mailový alebo telefonický kontakt. Na faktúre taktiež uvete údaje o vašej registrácii zo živnostenského oprávnenia. Ďalším údajom, ktorý by na faktúre nemal chýbať, je variabilný a konštantný symbol. Variabilným symbolom je najčastejšie číslo faktúry. Konštantný symbol je 008, ak predmetom faktúry je tovar, a 0308, ak fakturujete poskytnuté služby. Rovnako nezabudnite doplniť dátum dodania tovaru alebo služby, dátum vystavenia, dátum splatnosti faktúry a formu úhrady, buď prevodom na účet, v hotovosti alebo na dobierku. V nasledujúcom kroku doplníme údaje nášho klienta, čiže odberateľa. Opäť názov, ulicu, číslo, poštové smerovacie číslo a mesto, ičo a dič. Odporúčame vám preveriť si zadávané klientové údaje podľa živnostenského alebo v prípade právnických osôb obchodného registra. Vyhnete sa tak zbytočným komplikáciám pri prípadnej oprave faktúry, ak by ste omylom uviedli nesprávne alebo neúplné údaje. Ak je váš klient nepodnikateľ, uvedete jeho meno, priezvisko a adresu. Chyba ešte uviez jednotlivé položky faktúry. Nezabudnite každú položku označiť názvom, uviez jej množstvo, mernú jednotku, jednotkovú cenu a cenu celkom. Pod položkami faktúry sa odporúča uviez rekapituláciu, kde zvýraznite celkovú hodnotu faktúry. Ak nie ste platiteľia DPH, uvedte túto informáciu na faktúre. Opäť tak prejdete zbytočným komplikáciám. Na záver ešte uvedte meno osoby, ktorá faktúru vystavila a po vytlačení ju podpíšte a prípadne opečiatkujte. Gratulujeme vám! Vaša prvá faktúra je na svete. Ak ste začali podnikať ako SRO, vaša faktúra by vyzerala prakticky rovnako. Jediný rozdiel by bol v identifikačných údajoch, kde by ste uviedli údaje o vašej registrácii v obchodnom registri, ktoré máte uvedené v každom vašom výpise z obchodného registra. Používa sa napríklad nasledovné znenie. Spoločnosť je zapísaná v oddele SRO, vložka číslo 19983 L v obchodnom registri okresného súdu Žilina. Ak ste platiteľ DPH, z pravidla svojej faktúry budete vystavovať prostredníctvom vášho účtovného softveru. Samozrejme nie je to podmienka. V tomto prípade však faktúra bude obsahovať okrem vyššie uvedených údajov aj tieto povinné náležitosti. Identifikačné číslo pre daň, tzv. IDPH DPH dodávateľa, IDPH DPH odberateľa, ak mu bolo pridelené. Ďalej pri každej položke faktúry je potrebné uvádzať cenu bez DPH, sadzbu DPH v percentách, sumu DPH a cenu celkom z DPH. Pod položkami sa uvádza rekapitulácia, v ktorej sa pre každú sadzbu DPH vyčísľuje v eurách suma základu dane, samotnej DPH a sumy z DPH. Veríme, že vám táto prezentácia pomohla vytvoriť si obraz o všetkom, čo by mala obsahovať typická faktúra, ktorú od vás dostane váš prvý klient. Výhodou je, že po naformátovaní prvej faktúry je vystavenie ďalších pomerne rýchle, keďže sa v tomto prípade menia iba údaje o odberateľovi, dátumy a jednotlivé položky faktúry. V texte faktúry je vhodné spomenúť aj číslo objednávky alebo zmluvy, na základe ktorej ste faktúru vystavovali. Rovnako vám odporúčame k faktúre prikladať dodací list, ak je predmetom faktúry tovar, alebo presný popis prác, ak fakturujete poskytnutie služby, alebo do faktúry uviete dodatok, faktúra je zároveň dodacím listom. Na vystavenie faktúr môžete využiť aj niektoré z viacerých softverov, prípadne využiť možnosť vystaviť si faktúru online. Ak si vytvoríte formulár na vystavovanie faktúr svojej pomocne, nezabudnite si každú vystavenú faktúru v elektronickej podobe zálohovať vo vašom počítači praxi niekedy dochádza k oprave už vystavenej faktúry, napríklad ak ste omylom uviedli nesprávny identifikačný údaj odberateľovi alebo v dôsledku preklepu. Vtedy oceníte, ak si dokážete otvoriť niektorú konkrétnu zo starších faktúr a požadované opravy uskutočnite veľmi rýchlo. Ďalšie informácie o náležitostiach faktúry, ale aj ostatných účtovných dokladov nájdete na stránke www.podnikajte.sk. Dokonca si tu môžete stiahnuť vzor faktúry, ktorú si upravíte podľa svojich predstav a môžete ju používať vo vašom podnikaní. Majte na pamäti, že náležitosti faktúry sa v čase menia a je preto potrebné mať prehľad o aktualitách z tejto oblasti. Zároveň je potrebné zdôrazniť, že faktúry pre zahraničných odberateľov majú svoje vlastné špecifika a odlišujú sa od domácich. Uvedený postup vystavovania faktúr sa týka faktúr pre domácich klientov. Ďakujeme vám za pozornosť.